Ahojte všetci. Chcel by som vás pozdraviť mene Janky Beňačkovej a zároveň vás pozvať na Piešťanský Night City Run, ktorý sa bude odohrávať 20. septembra o 19. hodine na námestí Slobody. Vstupné bude 10, 8 a pre bežcov na 60 rokov len 6 eur. Bude sa bežať 5 až 10 kilometrov. A ešte sa tam potom bude konať tombola o 21. A potom bude ruka hore, bude koncert, bude burčák a bravčovina. A mňam. Ďakujeme. Čau.